Ahoj. Tak tu líčíš ty svoje zvieratka? No. Ahoj. A čo, stalo sa niečo? Nie. Vlastne hej, áno. Potrebujem zachrániť jedného papagája. Ty máš papagája? Ja nie, len som videla jedného v parku. On tam sedel taký zmetený, bez nálady, chudák na strome. Určite to bol papagáj? Určite. Hej, on určite niekomu uletel. A on sa možno teraz bojí zletieť z toho stromu, vieš? Papagáje sa neboja lietať. No, ale tento možno hej, lebo je v šoku, vieš, tak sa bojí a teraz niekomu chýba, chápeš? Mhm. Mohli by sme ho zachrániť? No predstav si, že by Julke zmizlo nejaké zvieratko. Nie, tiež by bola smutná. No, áno, ale... No, ale čo? Ja len neviem, či to náhodou na mňa nehráš. Ja? A čo? No, že či sa ma iba nesnažíš vylákať von na rande. Ale prosím ťa, Tomáš, veď sme si to vysvetlili, nie? Mne ide len o vtáka. Teda o toho papagája, myslím, že či by sme ho mohli zachrániť. No tak teda, dobre. Hej, no. Dobre, tak vieš čo, ja si ešte musím niečo vybaviť. Ty si priprav, čo potrebuješ, nejaký lapač alebo tak a o hodinku sa stretneme v parku, dobre? No, dobre. Dobre, super, tak čau. Tak, ale... Linda? Ahoj. Čo ty tu? Ahoj. No, ja sa tu mám stretnúť so Simčou. Fakt? Lebo ja sa tu mám stretnúť so Simčou. Ahoj. No. Simča. Tak ste sa konečne stretli. No, a kde máš toho papagája? Jaj. No, papagája sa vykašli. Teraz máme pred sebou oveľa dôležitejšiu vec. Aj to môže ide s nami cvičiť jogu? Čo? Ale nie, to bola len zámienka, aby som vás sem dostala. Naraz. Prečo? Ale prosím ťa, nehraj to tu na mňa. Veď obaja viete, prečo sme tu, nie? No sme tu, lebo vám chcem pomôcť. Očividne to sami nedokážete. Asi celkom nerozumiem. No občas treba ľudí trošku postrčiť, aby spravili správnu vec. Čo? Ježiš, čo? Nehrajte to tu na mňa. Všetci veľmi dobre vieme, že ste do seba zamilovaní. Tak už sa konečne dáte dokopy, no... Thank you.